Dobrý deň, milí priatelia a milí stredoškoláci. Toto výučbové video je určené práve pre vás a vysvetlím vám ňom, čo je to tzv. Osová súmernosť. Vy už ste sa s osovou súmernosťou určite stretli aj na základnej škole, kedy si nejaké rovinné útvary zobrazoval v osovej súmernosti, prípadne ste skúmali, ktoré písmená sú osovo súmerné v rámci abecedy. Takže toto všetko už by si mal mať ako keby načerpané a teraz sa pozrieme na tú definíciu osovej súmernosti v rámci stredoškolskej matematiky. Osová súmernosť je jedným z typov zhodných zobrazení. O tých viacej hovorím v tomto výučbovom videu. Pokiaľ potrebuješ, kľudne si ho pozri. A teraz sa ideme pozrieť na to samotné vysvetlenie. Pri osovej súmernosti, už tak ako to máš v tom názve, že osová, bude veľmi dôležitú úlohu hrať tzv. Os súmernosti, ktorú som tu práve narysoval. To je nejaká naša os O. A to vysvetlenie bude veľmi jednoduché. Osová súmernosť je nejaké zhodné zobrazenie, ktoré, a teraz budeme rozlišovať dva prípady. Po A, každému bodu x, ktorý neleží na tej osi súmernosti, priradí bod x s čiarou. Ale on ho nepriradí len tak, priradí ho podľa nejakých pravidiel. Priradí ho tak, že pokiaľ ja si zostrojím kolmicu cez ten bod x na os súmernosti O, to znamená takto, tu viem, že je kolmica, čiže naznačím pravý uhol. Čiže každému takémuto bodu x, ktorý neleží na osi súmernosti, priradí bod x čiarou tak, že úsečka x čiarou je kolmák tejto osy súmernosti a zároveň stred tej úsečky leží na osi. To znamená, že vzdialenosť bodu x po os súmernosti je presne rovnaká ako vzdialenosť bodu x s čiarou od osy súmernosti. Inak povedané, tu keď mám nejaký bod S1, tak ten bod S1 je stred úsečky x čiarou. Aby som tam mal to slovíčko, že sa jedná o zhodné zobrazenie, tak viem, že zhodné zobrazenie mi zachováva dĺžky úsečiek. To jest, platí, že dĺžka úsečky XS1 sa rovná dĺžke úsečky x čiarou S1. Pokiaľ toto platí, tak v tom mám práve zahrnuté aj to slovíčko zhodné zobrazenie. Máme tam niečo, čo sa zhoduje. Čiže bodu x, ktorý neleží na osi, priradí bod x čiarou tak, že úsečka x čiarou je kolmák osy súmernosti a zároveň stred tej úsečky leží na osi súmernosti presne. No, to je prvý prípad, že ten bod x leží niekde mimo tej osy, ale viem, že bod nejaký y môže ležať na osi súmernosti, to znamená, to bude nejaký prípad B, toto by bol prípad A. Keď ten bod x neleží na osi súmernosti, tu bude prípad B, že ten bod y leží na osi súmernosti. Kam sa zobrazí? No zostáva sám na svojom mieste, čiže ten bod, alebo respektíve každému bodu y, ktorý leží na osi súmernosti, ten bod sa zobrazí na bod y s čiarou tak, že bod y sa rovná bodu y s čiarou, to znamená, že zostáva sám na mieste a volá sa, že to je tzv. Samodružný bod. Jednoducho sa zobrazil sám na seba. Čiže v rámci osovej súmernosti viem, že každý bod, ktorý leží na osi súmernosti, je samodružný, to znamená, nemá sa ti kam zobraziť, zobrazí sa sám na seba. A bod, ktorý neleží na osi súmernosti, tam platia tieto pravidielka, ktoré som tu spomínal. Ešte som tu zabudol napísať, že úsečka x čiarou je kolmák osy súmernosti. Pokiaľ si pospomínaš ešte na základnú školu, tam ste si pravdepodobne tiež hovorili o nejakých rôznych rovinných útvaroch a koľko majú osy súmernosti, tak napríklad vieš, že určite osovo súmerný môže byť štvorec, môže byť aj obdĺžnik, štvorec môžem napríklad tu vidieť o súmernosti alebo tak, prípadne po uhlopriečkách takto, V rámci obdĺžnika vieš, že os súmernosti môže byť jedna druhá. Čo ešte môže byť osovo súmerné, napadol by ti samozrejme nejaký rovnoramenný lichobežník, i keď ten sa mi to asi nepodarí úplne nakresliť, Ak by si ho zase takto rozrezal, preklopil, tie dve časti by ti mali splynúť. Prípadne aj samotný kruh, ale tam je dôležité, že tá os súmernosti musí prechádzať presne cez stred, čiže každá tá os súmernosti musí byť v podstate priemerom toho kruhu. Takže tak, toľko jednoduché vysvetlenie. Podstatné na tom je to, že osová súmernosť je zhodné zobrazenie, ktoré v prípade A každému bodu x, ktorý neleží na osi súmernosti, priradí bod x čiarou tak, že sú splnené tieto dve podmienky, že táto úsečka a táto úsečka majú rovnakú dĺžku a úsečka x čiarou je kolmák osy súmernosti. Prípadne po B každému bodu y, ktorý leží na osi súmernosti, priradí bod y s čiarou tak, že bod y a y s čiarou je rovnaký, čiže ten bod y je samodružný.
Osovo-sumerné útvary, aspoň nejaký príklad sme si tu ukázali. Osovo-sumerné písmená by si tiež vedel nájsť, hej, napríklad M ako matikár, T ako Tomáš, hej, a ešte by si ich našiel strašne veľa, takže tak. Toľko vysvetlenie osovej sumernosti. V ďalšom videjku si ukážeme zo pár príkladíkov. Ak nechceš, aby ti toto videjko uniklo, nezabudni dole kliknúť na odber. Ak sa ti toto páčilo, tak ma poteší like, zároveň tak pomôžeš tomuto YouTube kanálu, aby ďalej rástol. Ďakujem vám veľmi pekne, teším sa na ďalších videách. Ahojte.